hodina, ako stojí kivia. Ešte hore, ja sestro moja, chcete si rád, sestro. Koľko vás je, pani? Tak koľko nás je teraz? 13, 15, 33. Ale ešte 31. Ešte dvaja. A nás ľudí, áno. Bude nás bol 33 plus vy. Yeah.
Dobre. Som to raz, je to slovenský, raz maďarský. To do nás vyvedie von hlavne cez... Spaciálkom malo. Tam písali autobusy a oného som dal tam dunáť. Áno. Ja som to šiebal na tomto prechode. Lebo sem naspäť na slovenskej strane, tam je zvlášť pre autobusy. A u nás je zvlášť pre autobusy. To hovorím, že na... Až tedy nič neteší, nezúfam si najvernejší. Je to trúli veľký dáv. To je Krupina. Áno, ale tam nie sú. A tu bude autobusové niekde ďalej. Tam bude autobusové. Ale tak sa podobal na jeho manželku, že keď som mu prvýkrát videla, ono to videla, ono je to sváto, nebo ono nemá. No oni rohošli do dýrniky, nebo je to. Ten motel je od tej ráje. Kde ma napadne, keď vidím Mináčová kniha, že smrť bude v pohoda. Prečo to asi? Ja vrátim, ale ja už ešte v oktobre, keď vyšiel, tak mu vravím, celkom novú knihu som dala podpísať, dobrá výža, aby ste to boli vystúšli. Ono tam je vášho sračík, ktorý má rád hlava, ja som to tu nerobím, ja tam je vášho nemier. Tiež. Urdo, nižka sa rezne. No má naši tu nekoľko na to, že je to šmetka. Z latinského knihu mi počkajte, že karavána ide a psi. No i to zaujímavý vár. Ženičky, pozrite si ho. Z pravej strany. Tam na tom parku my budeme, že? Nie som Elizabeth. Ty budeš tam akože hlavná hrdina. Nehovor, lebo boli sme... Pozri, sa je treba. Ja už si ty bola. Ďakujem. Už nemáš lepšie zatisknutú. Už nemáš lepšie zatisknutú. Magda, nie sa sa nikova. Dajšaj mi ho za. Kurno skoro.
Obsaz je dobrý, pozrite. Mají tam vysoký, ani kont nízký ne. Thank you.
Ja verím, že ešte budem mať nejakú možnosť, ale chcela by som vám povedať, že, alebo pohovoriť, že na čo sme sem došli. A za čo sme sem došli, Láďa? Takto za čo? No tak, došli sme sem za to, aby sme sa spoznali trošku lepšie, pravda, všetky tri súbory. A dostali sme peniaze, akože sme Maja zúbali peniaze. Že sme sa spýtali z nadácie, to vám to musím po maďarsky povedať, že nemce tie všetky tie šepšie, tie palapitla. A pýtali sme si od ministerstva školstva kultúry, tak sme dostali na to 150 000 korintov. Tak sme vyskúšali, že sme to vybavovali. Tak ešte by som vám chcela povedať, že dnes sme dostali večeru, zajtra dostaneme raňajky aj frišok na Počínsky, aj zajtra obed. A teraz toto máme ve večeri, čo sme si teraz vypili a čo si potom budete rozkazovať. Tak nech si rozkazuje, ako vie platiť, dobre? Tak prajem vám dobrú náladu a dobre si pomulatujme, dobre? Ešte by sme mali prísť starosta tejto obce, aj Bulgár našla, aj súbor, majú nejaký súbor tu herpe, tak aj oni by mali dosť, aby sme sa trošku aj s nimi spoznali. Tak za to sme došli sem, lebo už my sme tu raz s Ríčanmi, dobrý, keď boli, že Slováci Slovákom, keď sme vystupovali a ľúbilo sa nám to a tak budú. Vy ste si počuli aj piesničko, ako poznáte, že na Kráľová je bude, tak to je tu blízku Kráľová, počuje her. Ale si ju zaspievam, no tak aj si, ale keď dojdu teraz tam, nevíte, čo zašlo, tak keď dojdu Slavca, tak ja vám ešte prajem v mene organizátorov tohto výletu, aby ste sa cítili dobre, aby sme sa dobre zaspívali, zatancovali. Trošku poparanie. Yeah.
pán starosta obce Helepa, pán Jan Vilím, ktorého srdečne medzi nami vítam a ktorý vás tu a doplní to, čo sa tu začalo. Pán starosta, pán Vilím, máte slovo. Ďakujem pekne. Vážení priatelia, dovolte, aby som vás privítal v našej krásnej horeronskej obce Helepa. Naša obec leží na úzkom pasiku medzi pramenišťom rieky Hron a metropolou stredoslovenského kraja Banskou Bystricou. Naše prostredie je krásne, verím, že sa vám bude páčiť. Verím, že zažijete niečo také, na ktoré budete spomínať vždy v dobrom. A verím, že sa radi budete vracať do našej obci. A rád by som bol, keby sme nadviezali i nejaké také bližšie kontakty, priateľstvo, aby vždycky sme boli v takom duchu, v akom Helepa vždycky rástla, Helepa je pohostina a verím ešte rád, že sa vám bude páčiť. Dovolte mi, aby som taktiež zvlášť privítal tajomníka Svetu Slovákov v Maďarsku, pána doktora Juliusa Alta. Srdečne vás. Vážení priatelia, naša obec natočila v minulom roku krásnu kazetu, to sa Helepa, preto vám ju takto venujeme. Vlíčania, čívania, nič tu nepočuť, kričia. Myslím, to je symbolické tri kvety, ktoré sem dali, to sú tri obce. To by som rozdielil každej obci jeden takýto kvet, to nejde pre mňa samozrejme. Ďakujeme za privítanie, ďakujeme, že sa mohli zúčastniť, že to môžeme byť medzi vami na Helepe. Sem prišli naši Slováci, ktorí veľmi ťažkú prácu konajú v Maďarsku, v Pirinských horách. Príliš neviem, myslím, to je nedelko Budapešti, 30 km odtiaľ, ktorí si pestujú svoj slovanský jazyk, svoju kultúru, všetko to, čo dedili od svojich predkov. Sme tu nedávno u vás boli, pamätáte na nás, či Slováci, Slovácom, tie, ktoré bolo, sme sa dobre cítili, a nie náhodou, keď sme vyšli zase medzi vás. Sa tu cítime ako doma našej pravlasti a dúfame, že sa ešte viackrát stretneme s vami. Každému dobrú závodu prajeme, ďakujeme, že ste nás tomu vítali. Ďakujem pekne. Oh, man.
Thank you.
Thank you.
drahí priatelia, drahí bratia a sestry. Počas štúdií na teológii a zvlášť po skúškach v takýto čas sme mali možnosť študenti ísť na taký týždenný oddychový pobyt do Vysokých Tatier. Tam máme svoj charitatívny dom. Samozrejme, dobre to padlo po tej všetkej námahe. A študenti dobre vedia, že skutočne sa dá nabrať v horách do síl na to, aby sa potom s chuťou zasa dalo do práce. Využívali sme rôzne tento čas. Niektorí brali bežky, iní lyže. Samozrejme, že sa športovalo rôznym spôsobom. A v jeden deň sa vybrala skupina spolužiakov na Terryho chatu. Možno niektorí ste tam boli. Poznáte, že je to jeden z dobrých, ťažkých výstupov, ale je to nádherný výstup. Samozrejme, kráčali po vyznačených chodníkoch, po značkách, dostali sa šikovne hore. Tam si posedeli, oddychli, pozorovali krásy našich Tatier a samozrejme okolia. A potom, keď sa už čas schyľoval, vybrali sa naspäť. Ale my vieme dobre, že Tatry sú niekedy zradné. A samozrejme, bol zradný pre mojich spolužiakov aj tento deň. Prišla fujavica, hmla. A samozrejme, ten výstup dole nebol taký jednoduchý. A ešte jeden navrhol z nich, ja poznám takú skratku, budeme skôr dole. Samozrejme, človek si pomáha, ako vie. A preto odchýlili sa zo značkovanej cesty, schodníka a išli krížom po lese. Ale viete dobre, že ako to dopadlo, určite už z môjho rozprávania zablúdili. Zablúdili tak, že už skutočne v takej bezradnosti zamrznutí. Svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvom
a nezbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom. Tým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Mladenec, 38-ročný, slobodný. Tam ti akurát čekajú to všetko tam prepare.
Nech sa páči, ideme dole zavolať. Tak,
Pane na ten mostí, chodí po Pana Žeho. Ať jdu do něj najednou pospívat. Ať jdu do něj najednou. Vážení priatelia, naozaj ma tešilo, že ste nás navštívili a hoci kedy vás...